celú olympiádu, hej, Slovensko! Čo ti hrabe? Či to nie je slovenská vlajka? Však, ale to je jedno, nie? Hlavne, že vlaj je vlajka. Hej, Slovensko! Slovensko! Zahar. Ako im je ale že absolútne jedno, či vyhráme alebo prehráme. Opijú sa tak, či tak. A ty čo? Ty netrápuš ten telefon a hovor, aké bol rande, ha? Bohuš musel byť hotový, keď ťa videl. No ja som nebola s Bohušom. Tak s kým? S nikým. Chceš vidieť? Pozri. Dobre vyzerá, ne? Zlatá čajočka. Také mi fotky posiela, že odpadávam. Ja napíšem, nech mi pošle takú selfinku, že ma tu vykoti. Ja som ušla pred Mikitom, aby som nepočula tento vreskot a tu je to stokrát horšie. Idem na vecko. Robíš srandu? Čo rebeš? Nikolaj. Čo je tu za fotka? To je z baru v Krivom. Chcú vojnu? Majú ju mať! Ideme do Krivého.